napríklad. Čo, 20 už nespadla tých cigaret, že? Áno, paráda. Máš rada mojito? No to je banánový shake, úplne že nealko. A to mojito vlastne, ja som neviem povedať, vieme robiť aj alkoholické, alebo udelať nealko. Dá sa aj alkohol, takže na alko treba hestovať. V každom prípade minimálne zaručiť nealkoholické mojito, takže nehambite sa, poďte šlapať, vyrobte si vlastnú elektriku. Poďme na to. Samozrejme, promoakcie, sprievodné dnes. Nejaké cukríky tu máme. Veľa cukríkov, vidím tu aj veľa takých masiek, ktoré sú dosť nepraktické, by ma zaujímalo, ako keď budeš korčulovať. Bude to asi dosť náročné, že? Počkej, je niekto za tebou. Bude sa ti dobre korčovať, alebo potom na korčovať to zhodíš? Nebudeš korčovať, by sa prišla ukázať, a to funguje tak, že prídeš v maske. Ja takto prebieham, šlápe poriadne rozbieha ten mixer, tak poď rýchlo dám aspoň nejaké slovátme. A to musí zvládnuť, samozrejme. A máme tu aj skvelé kočky z budišky spoznať, takže to je strašne sexy. Ale na sebe také biele šatky a veľa farebných bodiek. Takže dostaňte napiť, máme nejaká pekne, poďme na to. Budíš, Pireo, samozrejme Bratinovská vodáňanská, pre tých, ktorí sú od vody, tak pekne nehambite sa, kľudne si dajte aj pohár vody.